štart. Máme za sebou zápas 8. kola medzi Crazy Birds a HK Isté Komárno. Veľmi napínavý zápas až do konca. Máme tu teda aktéra dnešného zápasu a nováčika v lige, Šimona Grznára. Tak zápas tvojho pohľadu? Tak super, bol veľmi kvalitný. Hral obetavú, útočil, bránil, klobúk dolu. Liga veľmi dobrá, vyrovnaná a všetko otvorené. Šance na oboch stranách a dôležité 3 body. 2 zápasy, 6 bodov, aspoň taká je tvoja bilancia, pokiaľ viem. Nezačneš si možno pýtať od Crazy Birds nejaké všimné? Bola také potichuačky, ale budú aj kabine. A ešte taká otázočka, dochádzaš sem z Topolčian, pokiaľ dobre viem, tá cesta je dosť zlá. Čo ja viem, tak zvykne ťa to možno nasrať a vyhecovať k výkonu, že potom to vyventiluješ na lade? Tak určite, že každá jedna cesta na zápas není by som povedal, že len tak, každý chce vyhrať, kto sem príde, čiže ja keď chcem do každého týmu, čo ide, tak odozdávam 100% a ja si myslím, že ešte moja kvalita môže rásť. Jak aj tímová, tak aj naša, čiže jeden tým. A posledná otázka, ambície v sezóne? Tak minimálne to playoff by sme chceli. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.